Prosím ťa, ty blond. Nebudem ti klamať. Ale opravom, ak sa milím, hej. Nestretli sa nám pohľady? Neviem. Je to možné, ale nie som si tým istá. Jak sa voláš? Adi? Lepneme. Idete sa baviť? Asi áno. Áno. Kto by to bol povedal, že? Piatok večer. No, asi nepôjdeme domov ešte. No ešte nie, že? Že sa budete baviť. Ešte pôjdeme niekam. Máš frajera? Ale kdeže? Nemáš? Jak to je možné? No normálne. A chcela by si? No to neviem. A ty by si chcela? Neviem, no. Čo keby sme to spravili takto, že dáš na seba kontakt No. a rozmyslíš si, či chceš frajera alebo nie. Aký chceš kontakt? E-mail. Výborne. Ale nie, daj Instagram. Ale nemám iPhone, nevadí? Nemal iPhone. Ja to prežijem. Hej, chvála Bohu. Aha. Dobre, díky.